Túto sezónu chytám na krásny prúd Sportex Absolute. Keď som ho prvýkrát videl na sklonku minulého roku, tak som s ním bol doslova očarený. Jeho krása je v tom, že je to ľahký, nádherný prúd a pritom je veľmi tvrdý, pevný. Čiže aj s ťažšími nástrahami, ako napríklad gumy s jigovými hlavičkami, aj viac ako 30 gramov na veľkých riekach, krásne vidíme, ako pracuje. Pritom sú krásne vidieť zábery. Chytil som už niekoľko zubáčov na to a tento rok sa mi podaril aj sumec veľkosti 120 cm. Na takýto krásny, pritom ľahký prúd to bola záležitosť nejakých 5-7 minút zdolávania.